V dnešnom videu si povieme niečo o klinickej smrti, čo ju spôsobuje, ako prebieha a reálne príbehy ľudí, ktorí prežili klinickú smrť. Klinická smrť je stav, pri ktorom človeku prestane byť srdce a prestane dýchať. Ide o okamih, keď sa život doslova zastaví, no ešte stále existuje šanca na návrat. Na rozdiel od biologickej smrti, ktorá je nezvratná, klinická smrť je prechodná a ak sa včas zasiahne, človeka možno zachrániť. Počas tohto stavu sa do mozgu prestáva dostávať kyslík, čo vedie k strate vedomia už v priebehu niekoľkých sekúnd. Mozgové bunky však nezačnú odumierať okamžite, zvyčajne až po 4 až 6 minút. Práve preto je taký dôležitý rýchly zásah, najmä v podobe resuscitácie. Ak sa podarí obnoviť činnosť srdca a dýchanie včas, človek sa môže prebrať do plného vedomia bez trvalých následkov. Príčin klinickej smrti môže byť mnoho. Môže ju spôsobiť masívne krvácanie, zástava srdca napríklad pri infarkte, či poruche rytmu, topenie, udusenie, úraz elektrickým prúdom, predávkovanie drogami alebo vážna otrava. Každý takýto prípad si vyžaduje okamžitý lekársky zásah. Zaujímavosťou je, že niektorí ľudia, ktorí si klinickou smrťou prešli, opisujú neobyčajné zážitky. Hovoria o pocite pokoja, o tom, že vystúpili zo svojho tela, vznášali sa nad operačnou sálou, cestovali tmavým tunelom, videli oslnivé svetlo alebo dokonca stretli zosnulých príbuzných. Niekedy tvrdia, že počuli rajskú hudbu či videli celý svoj život preblikať pred očami. Tieto zážitky sú známe ako tie zážitky blízke smrti. Vedci sa doteraz nezhodli na tom, čo presne tieto zážitky spôsobuje. Niektorí tvrdia, že ide o čisto neurologické javy, teda reakcie mozgu na nedostatok kyslíka alebo na stres, iní v nich vidia aj duchovný rozmer a dôkaz, že vedomie presahuje telo. Hoci klinická smrť trvá len krátko, jej následky môžu byť hlboké. Mnohí ľudia po takomto zážitku hovoria, že sa im zmenil pohľad na život, hodnoty a vzťahy. Začínajú viac pomáhať, stávajú sa vnímavejšími k druhým, prestávajú sa báť smrti a kladú väčší dôraz na lásku, pokoj a zmysluplnosť. Klinická smrť tak nie je len lekársky pojem, ale aj brána k hlbokým osobným a duchovným prežitkom, ktoré môžu navždy zmeniť človeka. Poďme si povedať reálne príbehy ľudí a čo sa im stalo počas klinickej smrti. V roku 1993 sa jedna žena pripravovala na svoj tretí pôrod, ktorý mal prebehnúť cisárskym rezom. Tentokrát však všetko nešlo podľa plánu. Počas operácie stratila veľké množstvo krvi a lekári ju začali strácať. Upadla do stavu klinickej smrti. Jej srdce prestalo biť, prestala dýchať a stratila vedomie. V tej chvíli sa ocitla v inom svete. Videla tmavý les, cez ktorý prechádzala a na jeho konci sa rozprestierala zlatá paseka. Vo vzduchu lietali farebné motýle a papagáje, veľké ako človek, ako by boli vytvorené zo závojov. Všetko sprevádzala rajská hudba a ona sa cítila nádherne pokojne, ako by sa ocitla v raji. No tento stav netrval večne. Zrazu začula z diaľky hlasy lekárov a sestier a nakoniec aj vlastný vnútorný hlas, ktorý jej pripomenul, že ešte nevidela svoje dieťa. V tej chvíli sa všetko rozplynulo a ona sa vrátila späť do svojho tela. Keď sa prebudila, okolo nej stáli lekári aj sestry a všetci boli šťastní, že to prežila. V tom čase sa o klinickej smrti veľmi nehovorilo a tak sa žena nad svojim zážitkom dlho nezamýšľala. Až o niekoľko rokov neskôr, keď sa začali objavovať podobné príbehy, si uvedomila, že to, čo prežila, bolo niečo výnimočné. Tento zážitok jej úplne zmenil pohľad na život. Začala viac stavať na láske, prestala sa snažiť meniť druhých a namiesto toho ich začala prijímať takých, akí sú. Pomáhala ľuďom i zvieratám a čo je najdôležitejšie, prestala sa báť smrti. Aj keď má 3 deti, cíti pokoj. Tvrdí, že vnímanie hodnôt sa jej úplne obrátilo a dnes je šťastnejšia ako kedykoľvek predtým. Podľa jej slov by si takýto zážitok mal prežiť každý. Nie preto, aby sa bál, ale aby pochopil, čo je v živote naozaj dôležité. Cesta do temnoty a návrat k svetlu, príbeh profesora Howarda Storma. V lete roku 1985 sa profesor výtvarného umenia Howard Storm
So svojou manželkou a skupinou študentov vydal na študijnú cestu po Európe. Cieľom ich putovania boli najvýznamnejšie kultúrne centrá západného sveta, mesta, kde sa po stáročia rodilo umenie a duchovné dedičstvo západnej civilizácie. Poslednou zastávkou ich cesty sa stal Paríž, mesto svetla, kultúry a moderného umenia. Deň pred plánovaným návratom do Spojených štátov amerických sa vybrali na prehliadku výstavy moderného umenia v centre Georgesa Pompidoua. Pre Howarda, vášnivého umelca a pedagóga, to bol vrchol ich európskej cesty. Možnosť vidieť diela, ktoré formovali súčasné výtvarné myslenie, bol preňho zážitok nesmierneho významu. Netušil však, že nasledujúci deň sa jeho život navždy zmení. Ráno, len niekoľko hodín pred odchodom na letisko, pocítil profesor Storm náhlu a neznesiteľnú bolesť v bruchu, ako by ho niekto postrelil. Bolesť bola taká silná, že klesol na zem a kričal od utrpenia. Bol okamžite prevezený do nemocnice, kde lekár po vyšetrení určil, že ide o vážne poškodenie dvanástnika, pravdepodobne prasknutý vred. Ihneď mu podali morfium, aby zmiernili jeho bolesť a pripravili ho na urgentnú operáciu. Napriek naliehavosti situácie operácia neprebehla okamžite. Bolo obdobie prázdnin, veľa lekárov nebolo prítomných a tak sa Storm ocitol v bolestiach a v čakaní, ktoré trvalo neuveriteľných 10 hodín. Morfium postupne prestávalo účinkovať a bolesť sa vracala s ešte väčšou intenzitou. Ležiac na nemocničnom lôžku s vyčerpaným telom a mysľou, Storm pochopil, že by mohol zomrieť. Premýšľal o svojej žene, deťoch, dome a obrazoch, ktoré zanechá. A uvedomil si, ako veľmi je naviazaný na veci tohto sveta. Mal len 38 rokov, bol v najlepších rokoch svojho života a veril, že má pred sebou ešte dlhú cestu. No čím viac času plynulo, tým viac cítil, že jeho sily slabnú a že jeho koniec sa blíži. Keď mu sestra oznámila, že operácia sa neuskutoční skôr ako nasledujúce ráno, uvedomil si, že sa toho rána pravdepodobne nedožije. S plačom sa rozlúčil so svojou manželkou, povedal jej, že ju miluje a so strachom v srdci čakal na to, čo príde. Neveril v Boha, neveril v posmrtný život. Jeho svetonázor bol postavený na racionalizme a materializme. Smrť preňho znamenala definitívny koniec vedomia, pád do ničoty. Zážitok blízky smrti. V tej najväčšej agónii zavrel oči a čakal na koniec. No namiesto nebytia zažil niečo neuveriteľné. Zrazu si uvedomil, že stále je. Že má jasné vedomie a zmysly, no už necíti bolesť. Mal dojem, že stojí vedľa nemocničného lôžka a hľadí na svoje vlastné telo. Vidí svoju manželku, ako nehybne sedí pri posteli, ale on jej nedokáže dať nejakým spôsobom vedieť, že je stále pri vedomí. Jeho vnímanie priestoru a svetla bolo zrazu extrémne intenzívne. Všetko okolo bolo akoby presvetlené, jasné a každý detail mal zmysel. Cítil sa akoby prebudený. Zrazu sa začal z diaľky ozývať tajomný hlas. Ihneď odtiaľto odíď. Poď, čakáme na teba, pomôžme ti. Tieto slová ho privolávali, naliehali naňho, aby vyšiel z miestnosti. Hoci váhal, rozhodol sa uposlúchnuť. Zrazu sa ocitol v tmavom, hmlistom priestore, v akomsi nekonečnom tuneli alebo chodbe. Temnota bola hrozivá, chladná a desivo tichá. V diaľke zahliadol postavy, bledé, sivé siluety, ktoré naňho mávali, volali ho k sebe. Cítil, že ak chce prežiť, musí ich nasledovať. No čím ďalej za nimi šiel, tým viac sa atmosféra menila. Svetlo slablo, tma hustla a postavy sa stávali čoraz zlovesnejšími. Už ho nevolali priateľsky. Ich hlasy sa menili na výsmešné, posmešné a kruté. Začali ho urážať, vysmievať sa mu, preklínať ho. Obklopili ho desivé bytosti, ktoré sa k nemu správali s čírou nenávisťou. Fyzicky ho napádali, mučili a psychicky tríznili. Ich tváre boli ohavné a v ich prítomnosti cítil absolútnu temnotu. Nie len okolo seba, ale aj vo svojom vnútri.
Záchrana cez modlitbu. Uprostred tohto duchovného pekla, v najhlbšej temnote, začul vnútorný hlas, ktorý mu šeptal, aby sa začal modliť. Storm bol celý život ateista, modlitbu nepoznal a predsa si spomenul na detské modlitbičky. Začal opakovať úryvky z modlitby Otče náš a iné jednoduché slová, ktoré v ňom zostali z detstva. V tej chvíli sa začalo diať niečo neuveriteľné. Temné bytosti začali v panike ustupovať. Kričali, že mu modlitba nepomôže, že Boh neexistuje. No čím viac sa modlil, tým viac ich to odpudzovalo. S každou vyslovenou vetou cítil, že sa znovu stáva niekým. Že je viac než len vedomie. Že je duša. A nie je sám. V tej chvíli sa zjavil niekto. Bytosť plná svetla a pokoja. Storm to nedokázal vysvetliť, ale vedel, že je to Ježiš Kristus. Postava muža z čistého svetla. Keď sa ich pohľady stretli, Howarda zaplavila vlna nekonečnej lásky, súcitu a prijatia. Nikdy predtým nič podobné nezažil. Cítil, že je milovaný práve taký, aký je. So všetkými chybami, zlyhaniami a hriechmi. Súd o premene. V prítomnosti tejto svetelnej bytosti Howard prežil duchovný súd. Nie ako potrestanie, ale ako hlboké sebapoznanie. Ako vo filme sa mu premietol celý jeho život. Videla sa pravda o jeho konaní, nie len činy, ale aj ich dôsledky na druhých. Videl, ako sa svojím egoizmom a sebaláskou vzdialoval od pravdy a lásky. Ako túžil po sláve, po uznaní, po bohatstve, no opomínal lásku, súcit a pokoru. Uvedomil si, že počas života slúžil sám sebe a svojmu egu a nie druhým ľuďom. Kristus sa ho však nepýtal, čo si dosiahol, ale ako si miloval. A v tom Storm pochopil, že skutočná hodnota života nespočíva v úspechu, ale v schopnosti dávať lásku. Návrat a nový život. Ježiš mu ponúkol voľbu, môže zostať alebo sa vrátiť. Ak zostane, zažije radosť a pokoj nebeského sveta, ale jeho úloha na zemi ešte nie je dokončená. Storm sa rozhodol vrátiť. Zrazu sa prebudil v nemocnici s pocitom, že bol znova zrodený. Operácia sa napokon uskutočnila a on prežil. Ale už to nebol ten istý človek. Po návrate domov Howard Storm opustil kariéru umelca a začal nový život ako kresťanský duchovný. Jeho poslaním sa stalo šíriť svedectvo o tom, čo prežil. O láske, odpustení, o reálnosti duchovného sveta a o Bohu, ktorý sa nikdy neunaví čakať na naše obrátenie.